pekle žil mladý čert Lucifuk. Bol to syn samotného Lucifera a strašne na to hrešil. Vždy sa spoliehal, že sa mu nič nestane. K čertej robote sa nehrnul, len vymýšľal samé neplechy. Nemôžeme sa preto čudovať, že sa na Lucifuka sťažovalo celé peklo. Lucifer ho však ospravedlňoval, že je ešte mladý, že má iba 625 pekelných rokov. A čas plynul. Raz si nechal Lucifer zavolať synáčika. Od zajtrajška ti začne škola. Konečne prestaneš s tými lotrovinami a začneš sa učiť na poriadného čerta. Musíš byť usilovný a nesmieš mi robiť hanbu. A tak sa začalo Lucifukovo učenie. Nastali skúšky z toho, čo sa naučili. Mali vyčarovať tak, ako sa na poriadnych čertov patrí, neporiadok. Neporiadok, aký má byť. Prácička, jedna radosť. Hamba, hamba, synáčik veľkého Lucifera. Ďalšou úlohou bude premienanie. Niekedy sa čert potrebuje premeniť na zvodnú, krásnu slečnu. Ja, ubožiak, až sa to zasa Lucifer dozvie. Čert veľmi často potrebuje vyčarovať lákadlo pre ľudí.
učiteľ mal s Lucifukom pre jeho nepozornosť len samé starosti. Čas plynul. Nastalo obdobie maturitných skúšok. Úlohou bolo vyčarovať strašidelný oheň. Lucifer bol pyšný. Všetci boli na jeho synáčika zvedaví. V pekle zavládla panika. Veď pre čertov nie je nič horšie ako voda. Lucifer nakoniec rozhodol, že prvú časť skúšky urobili všetci traja. Veď každý niečo vyčaroval.